Desím sa otázok. Desí ma situácia za jedálenským stolom. Môj otec sa ma zvykol pýtať: prečo rozprávaš tak veľa? Čo sa snažíš skryť? Je tak 1 hodina, skoro nedeľné popoludnie. Práve vstal, takže má na sebe jednu zo svojich negližé z flanelu. Z bieleho flanelu. Všetci sú starostlivo a dobre oblečení, okrem neho. Pôsobí to rušivo. Je v tom istý druh nespravodlivosti. Nedokážem sa sústrediť na tu a teraz. Nedokážem sa sústrediť na tu a teraz. Na teba. Nedokážem sa sústrediť na tu a teraz, byť koncentrovaná. Nedokážeš sa sústrediť na tu a teraz. Nepozeráš sa na mňa. Tvoje oči sa chvejú, ty sa chveješ. Tvoj pohľad smeruje nikam. Tvoje ruky sa trasú, tvoje nohy sú chladné. Chcem sa sústrediť na tvoju prestrašenú tvár. Cítim, že sa snažíš uniknúť, ujsť na obežnú dráhu a zmiznúť. Ale nie kam. Nedokážem sa sústrediť. Nenávidím to. Som stiahnutá ako uzol a tvrdá ako kameň. Chcem ujsť. Preto sa nedokážem sústrediť. Čokoľvek, čo urobím, sa stane len preto, aby sa mohla byť mimo. Mimo čoho? Mimo seba. Mimo myšlienku, mimo prianie, mimo potreby, mimo nevyhnutnosť niekam patriť. Nemôžem uniknúť z domu. Chcem, musím, rada by som. Plánovala som to, ale v poslednej chvíli som to vzdala. To by pomohlo byť definitívne pripravená. Čakať pri dverách by mohlo veci uľahčiť. Možno by pomohli nejaké pekné pocity. Známe, príjemné miesto, kam sa dá ísť. Žiadna viera, žiadne povzbudenie. Zánik milovaného objektu. Po prvé, neviem byť koncentrovaná, po druhé, neviem byť excentrovaná, bez síly. Čo pre teba môžem urobiť? To je heslo. Čo môžem urobiť? Čo môžem pre teba urobiť? Dialóg. Počúvať, počúvať a učiť sa. Prepadla som strachu, že nie som schopná pomôcť. Panikárim, obávam sa. Ja chcem akýmkoľvek spôsobom zapôsobiť na osobu, ktorá potrebuje pomoc. Je to nevyhnutnosť porozumieť výzve. Neodolateľná potreba alebo chcenie. Chcem ukázať, že viem ochrániť dušu od utrpenia. To je to. Výzva niekoho uchrániť, prehra samej so sebou. Učila som sa a ty si to odvíjal. Učila som sa veľa. Niečo som sa naučila. Učila som sa. A ty? Naučila som sa lekciu a bolo mi ľahšie sa učiť. Ja sa učím, ty sa učíš, on sa učí, my sa učíme. Vy sa učíte, oni sa učia. Učíme sa spolu a začíname si navzájom lepšie rozumieť. Nič odo mňa nevyžadujte, ani ja nič nevyžadujem od vás.
Môj otec zvykol hovorievať: musíš mi byť vďačná, priviedol som ťa na tento svet. Keď ste chorí, ľudia vás nemajú radi. Ste nežiadúci. Moja matka bola chorá. Zvykla vykašľavať krv. Pomáhala som jej skrývať chorobu pred mojím otcom. stolička. Naokolo nie je nikto. Je to miesto, kde si uvedomíte, že tu nie je nič. Že nie je čo očakávať. Môžete tu sedieť. Nie je to nebezpečné, ale je to prázdne. Nikto vám nemôže ublížiť. Dokonca sa ani neobávate ohrozenia. Obávate sa samoty. Prečo? Pretože ste všetkých odohnali. Ste osameli svojim vlastným pričinením. Je to úplná osamelosť. Nemôžem sa tu stratiť, ale ak chcem, môžem sa tu skryť. Skryť pred ostatnými a pred sebou. Nechcem byť vyrušovaná. Ja nechcem byť vyrušovaná, nič viac. Nemôžem si dovoliť byť vyrušovaná. Som bežec na dlhé trate a som aj osamelý bežec. A chcem, aby to tak zostalo.
Nechcem mať deti, ktoré majú strach. Toto je učiteľka. Bola uvedená do rodiny ako učiteľka. Spávala s mojím otcom. Problém bol v tom, že s nami žila v dome a zostala tam 10 rokov. Akú úlohu hrám v tejto hre ja? Som pešiak. V skutočnosti ma ty, matka, využívaš, aby som sledovala tvojho manžela. To je zneužívanie detí. Toto je trojholník, pretože sú tam 3 body. Trojholník znamená problém. Trojholník znamená konflikt vo vzťahu medzi 3 ľuďmi. 3 ľudia, alebo 3 rôzne strany jednej a tej istej osoby. Láska? Nepovedala by som láska. Trojholník znamená napätý vzťah medzi ľuďmi. Väčšinou celkom nepriateľský. Jedná sa o vášeň, alebo pomstu. Zlosť, áno. Pomsta. Je veľmi nerozumné byť pomstichtivý. Nesúhlas by som povedala. Nestabilita. Nezaslúžila som si byť milovaná a tak som obrátila ľudí proti mne. Nezaslúžila som si byť milovania hodná, pretože milovania hodný znamená byť zabitý. Jebaný znamená byť zabitý. Dúfala som, že sa zabili navzájom.
Dôstojnosť súvisí so sebaúctou. Vyjadrujú osobný prejav. Každodenný. A citová rovnováha. Prečo sa niektorí ľudia snažia zničiť vašu dôstojnosť? Ako to robia? Zaujíma ma priehľadnosť. Chcem byť priehľadná. Ak by ľudia cez mňa videli, nemohli by pomáhať milovať ma, odpúšťať mi. Aký je medzi tým rozdiel? Žiadny. Rozprávať sa s niekým ma desí. Prečo to odo mňa vyžadujete? Kto ste? Myslíte si, že ste Boh, alebo čo? Keď niekoho stretnem, napríklad som si neistá, či ma tento človek má rád. Ani jediné moje slovo nie je potrebné. Som podozrievavá voči slovám. Nezaujímajú ma. Nenaplňajú ma. Trpím tým, ako sa v istých prípadoch vyčerpávajú. Prosím, nechajte ma dýchať. Môj otec hovorieval: nezlosti sa. Nepristane ti to. Vyzeráš hrozne, keď sa hneváš. Priniesol mi zrkadielko. Chceš vyzerať takto hrozne? Takto ma dobehol. Neviem, čo robím a začnem sa každému ospravedlňovať. To ale neznamená, že každému odpustím. Ja neodpúšťam. Keď som prišla na svet, bola som veľkým sklamaním. Moja matka si musela myslieť: ako si udržím svojho muža, keď som mu dala 3 dievčatá za sebou. Nebola celkom bez fantázie, a tak mu povedala: vidíš, toto malé dievčatko pomenujeme po tebe. Vieš, že to dieťa je tvoj verný obraz? A môj otec povedal: áno, je to tak. Je krásna ako ja. Takže tak toto bolo. Otec mi dával najavo, že som povinná naplniť jeho sny o úspešnom potomkovi. Musela som sa snažiť, aby mi odpustil, že som dievča.
znamená akceptovať sa. Teda žila som v dome bez zrkadiel, pretože som sa nedokázala vystáť. Nedokázala som prijať samu seba. Zrkadlo bolo nepriateľom. Zrkadlo nemôže byť vašim nepriateľom. Zrkadlo musí byť vašim priateľom, inak ste mimo. Zoberiem moje zrkadlo a nastavím ho proti ním a hovorím. Neukazuje mňa. Neodráža mňa, ale niekoho iného. Odráža nejaký môj obľudný obraz. Agresivita a pocit viny. Striedavo. Skôr zúrivosť a pocit viny. Postupný proces, kedy sa nenávisť ostatným zvnútra obráti proti mne. Zničím všetko, čoho sa dotknem, pretože som vášnivá. Ničím moje priateľstvá, moju lásku, moje deti. Ničím veci z obavy a trávim svoj čas ich opravovaním. Som sadista, pretože sa obávam. Ale raz rozbité nemožno celkom spojiť. Rekonštrukcia, renovácia, náprava, obnova, spomenúť si, kajať sa. Termín viny. Môj otec hovorieval: prišiel som o svojho psa. Bol všetkým, čo som na tomto svete mal. Žil som pre neho. Ani si nevieš predstaviť, ako ma ranilo a rozčulilo, že ma opustil.
Jedného dňa náš pes dochol. Môj otec sa mi neodvážil povedať, aby som išla a zakopala ho. Moja matka by si myslela, že je to príliš kruté. Hanbil sa pred ňou. Tak odišiel do záhrady. Ale keďže bol tak nevyliečiteľne lenivý, iba vykopal dieru v hromade hnoja. Celý týždeň pršalo a pes sa znovu objavil. What can you see? Som veľmi blízko k stavu námesačnosti, čo súvisí s mojou absolútnou neschopnosťou zamerať pozornosť na niečo dostatočne dlhý čas. Môj mozog je ale zároveň nesmierne aktívny. Mám v hlave všetky druhy myšlienok a plánov. Ale fyzicky som veľmi unavená a chladná a trasie mnou zimnica. Som bez ňou vlastných citov. Moje city sú neprimerané mojej veľkosti, teda ma vyrušujú a musím sa ich skutočne zbaviť. Moje city sú mojimi démonmi. Tá intenzita. Nie sú to city sami o sebe. Je to sila citov. Je toho na mňa príliš veľa, než aby som to ovládala. Som väzňom vlastných spomienok. Som väzňom vlastných spomienok a môjim cieľom je zbaviť sa ich. Depresia. Žiadna bolesť, žiadna nádej, žiadny boj, žiadny záujem o prácu alebo o seba. Existenciu bolesti nemožno poprieť. Viem, že nemôžem urobiť nič, aby som bolesť odstránila alebo potlačila. Nemôžem zariadiť, aby zmizla. Zostane tu navždy. Nedosiahnem uspokojenie, inak by som sa zastavila a bola šťastná. Nedokážem sa prinútiť mať sa rada. Nenávidím to. Nie je to nevďak, nie je to strach, je to hrôza. Nedokážem sa prinútiť mať sa rada. Je to forma sebadeštrukcie. Nevedomej deštrukcie. Mrzí ma, že je to takto, ale takáto som. Myslím teda som. Pochybujem teda som. Som oklamaná teda som. Dôstojnosť. Nič viac nežiadam. Nemám žiadnu nádej, žiadnu silu, žiadny záujem, nič. Nemám nič, nevlastním nič, žiadny čas, žiadne myšlienky, žiadne nádeje, žiadne city, žiadne túžby, žiadne potreby, žiadne názory, žiadne plány do budúcnosti. Ja nemám, ja nevlastním nič. Nie je čo povedať, nie je čo brániť, nie je čo predať, nie je čo ukázať, nie je čo skrývať, nie je sa na čo pozerať, nie je čo uchovať, nie je čo držať, nie je čo nechať tak, nie je čo predvídať, nie je čo stratiť a nie je čo získať.
Nemám čo kritizovať, nemám čo súdiť, čo zanechať alebo si nad niečím zúfať, nemám čo zbierať, zhromažďovať, nemám si čo pamätať, nemám si čo prijať. Nemám čo uväzniť, predvídať, hroziť sa, nemám v čo dúfať. Preto nemám čo ľutovať, preto sa nemám čoho báť. Strach neexistuje. Môj otec raz na 18. ulici povedal: Pamätáš si, ako dobre nám spolu bolo? A ja som povedala: Neviem, o čom hovoríš. Toto je trojuholník, pretože sú tam 3 body. Trojuholník znamená problém. Trojuholník znamená konflikt vo vzťahu medzi 3 ľuďmi. 3 ľudia, alebo 3 rôzne strany jednej a tej istej osoby. Láska? Nepovedala by som láska. Trojuholník znamená napätý vzťah medzi ľuďmi. Väčšinou celkom nepriateľský. Jedná sa o vášeň, alebo pomstu, zlosť. Áno. Pomsta? Je veľmi nerozumné byť pomstychtivý. Nesúhlas by som povedala. Nestabilita. Dôkaz, že ona stále existuje. Že on stále existuje. Že my stále existujeme. Že oni stále existujú. Že ja stále existujem. Že deň stále existuje. Že noc sa skončí, že oheň vyhasne a ty ho znova zapáliš. Popieram, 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 popieram. Mám právo popierať. Je to nepopierateľný fakt. Trávim čas popieraním. Ja popieram, ty popieraš, on popiera, my popierame, vy všetci popierate. Oni popierajú. Je čas to zastaviť. Popierame, ja už nepopieram, ty už nepopieraš, on už nepopiera, my už nepopierame, vy už nepopierate, oni už nepopierajú, že sa bála moci ľudskej. Je to otcova chyba. Neodpúšťam. A nezabúdam. Deštrukcia otca. Situácia za jedálenským stolom. Tento objekt predstavuje stôl, okolo ktorého sa rodina zhromažďuje k jedlu. V jeho čele sedí otec a hltá. Môj otec pri pohľade na nás vždy znervóznie a začne nám vykladať, aký je skvelý. A čím viac sa chvasce, tým menší sa cítime. Toto sa odohráva každý deň znova. Náhle tam vznikne hrozné napätie a my ho schmatneme ho a zvalíme na stôl. Trháme jeho ruky a nohy, rozporcujeme ho. Roztrháme ho. Rozdelíme na kusy a začneme ho požírať. Stane sa potravou. Hotovo. Takto ho zlikvidujeme. Náš hnev spôsobili jeho neprestajné slovné útoky. Takže ho zlikvidujeme tým istým spôsobom, akým on likvidoval nás.